mnou sa nachádza to najstrašidelnejšie miesto na Slovensku. Volá sa Krvavé Šenky a dneska ich ideme celé preskúmať. Počuli sme strašidelné zvuky. Preletel nám nápoj vedľa hlavy. Dobré ruletku. A našli sme aj niečo neuveriteľné. Toto je tá najlepšia miestnosť, ako sme dneska videli. Na toto miesto doslova stále chodia autobusy. Ale pre koho? Ako môžete vidieť, nie je to vôbec v zachovalom stave a táto je nejak pokrivená. Podľa mňa vandali to tu rozkopali. Toto je naša prvá budova, ktorú preskúmame. Už len ten názov Krvavé Šenky je dosť strašidelný, no ten názov má za sebou plno histórie. A ten hlavný dôvod toho, prečo sa toto miesto volá Krvavé Šenky, je kvôli tomu, že tu bolo pohostinstvo, v ktorom sa normálne zabíjalo a našli sa 3 mŕtve telá dole v pivnici, do ktorej tiež pôjdeme. Najprv pôjdeme úplne hore na budovu sa pozrieť, čo to tu máme. A toto miesto je dosť veľké a jediná neopustená budova je tam a ešte na konci dediny. Nič, všetko je prázdne. No a napríklad odtiaľto by sme spadnúť nechceli, že jo? Toto je docela príjemné miesto, nie je to vôbec strašidelné. Ale to bola podľa mňa asi najhoršia budova, čo tu bola, že? No to sme ešte nevedeli, že po nás budú strieľať. Dobre, no a presne toto je tá krčma, kde sa hovorí o legende, že tu pracovali ľudia, ktorí tuto do pivnice hadzovali mŕtvoly. Asi nejak takto to tam vyzerá. Idem prvý. Na tomto mieste bol Peťan Games s tými ostatnými, kde nechceli ísť. Naozaj? Hej. Je to kompletne čierna tma, takže kto sa odváži tu? Toto je to miesto, že čierna čiernota. Ne, ale tam dole môže byť nejaký psychopat. Haló! A tam sú akože mŕtvoli, hej. No čo ešte za rohom? Čo za rohom, no, kaš. Ideme na koniec, kámo. Opa, pozor, než stúpiš na nejakú hlavu. Takže toto je že vraj tá pivnica, v ktorej sa pochovávali mŕtvoli. A to, ako ich vraždili, bolo kvôli tomu, že to boli cudzinci, ktorí sa prišli ubytovať. Ponúkali im otrávené víno a nakoniec, keď ich otravili, ich okradli a hodili sem. A teraz ideme von. Teraz nastal čas sa pozrieť do hlavného baru. Aké sú zatiaľ tvoje pocity, ako môj brat, ktorý vždy chcel urbex? Povedz. Takže výborný, ale mohlo tam byť toho viac. Vchádzame do baru. Toto bude asi nejaké ubytovanie alebo niečo. Čože? Normálne dvere na zemi. Tuto máme veľmi starý televízor. Tuto. Tak. A teraz sa nachádzame v tom šenku, kde sa to všetko malo udiať. Tuto je ten bar a to je tyč, takže toto je na 100% ten bar, o ktorom sa všade hovorí. A ako môžete vidieť, nie to nebudem. Akurát teraz stojím na mieste, kde nedávali aj tí nevinní, ktorých tu pozabíjali. To strašidelné miesto, v ktorom momentálne nič nie je. Najnovšie informácie máme o nelegálnych činnostiach mafiánov a tých vandalov, ktorých som tu už spomínal. Toto bude randál. Sme tu. Tuto máme šporák. Počkaj, to není šporák. A máme tu takúto knihu. Tak to vyzerá zaujímavé. Tieto knihy a o mnoho viac vecí, čo tu vidíte, sú doslova pozostatky ľudí, ktorí tu už nežijú. Kto vie, čo sa s nimi stalo? Možno už naozaj všetci umreli, alebo sa proste odsťahovali z tohto miesta, lebo sa tu nedalo žiť. Zaujímavé. Ten pocit, že tu niekto žil, dosť divné. Teraz sa nachádzam v centre celých Krvavých Šenkoch. Opustená budova je tam, opustená budova je tam. Všetko okolo mňa je opustené a som zvedavý, čo nájdeme. Každopádne, ja by som začal tou najzaujímavejšou. A to je táto veľká. Tuto je ďalšia pivnica, nemáš svetlo, zapni si ho. Tam bolo ešte podzemie, ne? Máme trampolínu. Ukáž. Ukáž. Hopa. Dobre, tuto máme nejaký opustený gauč. Podzemie, tu sa môžeme dostať asi dole. Toto je pekne vysušená hlina. To vyzerá jak z lávy. Som čakal, že tam bude nejaká samara, ale bohužiaľ nič také asi neexistuje. Aha, Lego. Dobre, tak asi kašlem na samaru, však je tu Lego. Kokos Lego! No tak to asi není koniec, počúvaj. Tak to asi nebude koniec ešte, ale hen to vyzerá, že... tak to je mega. To je asi, že najviac creepy miestnosť, pozri sa. To je hala nejaká veľká. Tak toto vyzerá dosť dobre. Ten vstup vyzerá jak z nejakej hry, že Crysis alebo Call of Duty Zombie Apocalypse. To bolo cool. A tak počul si ten krik? Áno, to bol ten vzduch z toho oného. Ja doslova doteraz neverím tomu, že nás tá strela potom skoro trafila. A to dvakrát. Ok, ľudia, nachádzame sa teraz pri ďalšej budove. Je tu fakt, že hodne. Je to celá dedina opustená, takže som zvedavý, čo to bude tuto. Tuto máme asi nejaké úložisko nejakých vecí. To sú nejaké umývadla, ale sú to vôbec umývadla? Podľa mňa z tohto sa že jedlo, alebo... Tuto zás museli byť zvieratá, lebo toto sú nejaké prejedlo. Ináč, áno, dobrý nápad. Podľa mňa to bolo niečo pre zvieratá. Tu máš normálne vysušené niečo, jak keby sem dávali nejaké krmivo. Aké sú tvoje pocity zatiaľ z tohto urbexu, kámo? Takže zatiaľ ani ma nič nevystrašilo, ani taký zlý pocit som nemal, ale čo sme boli po tých domoch, tak som si uvedomoval, že tu normálne boli ľudia a niečo si zažili. OK, vychádzame von z miestnosti. No to je nejaká, že veľká budova. Sme tu.
Momentálne sa nachádzame v tej hlavnej stajni, ktorá tu je na tomto mieste, ktorá je asi tá najznámejšia, pretože tuto každý jeden youtuber bol a bol tu najdlhšie. Tu mal asi nejaký záchod. Keby tu niečo vybehlo a už by som nikdy neišiel, nikdy. To ne, nič nevybehne. Ugo, vy tu spíte? Pohode. Ale toto dobre ináč vyzerá, Scary. Ty kokos! To je to, čo bolo vo videu u takého youtubera Armani Páni, alebo jak sa volal. Na tom videu to vyzerá hrôzo strašne. Oni boli hen tam na konci a videli toto. Tak poďme tam aj my. Dobre, tuto nič není. To som tiež videl v jeho videu. Toto moje logo, to je znamenie. Tam hore by som tiež nechcel ísť, kamaráde. No a presne toto som videl v tom videjku u toho youtubera, ako to videli. My sme moc vítaní podľa mňa. Mimochodom v tejto stajni boli normálne zvieratá. Bullshit. Ale počúvajte toto, že vraj všetky kravy, ktoré tu boli a ľudia odišli, tu nechali. Dáva toho. Marihuanu cítim. Komo? Tak tomu to Tak pozri sa. Čo ti dáva? To je nejaká fakt, že hlboká pivnica. A toto neviem, čo bolo, ale poďme sa dnu pozrieť. Zaujímalo by ma, čo tu môžeme nájsť. Ticho, než nás zastreli. A teraz headshot. Ľudia, chceli by ste video zo strelnice? To normálne parkuje veľa aut a hen tam na druhej strane je tá strelnica, na ktorej sa strieľa, tá biela budova tam. A hen to vyzerá ako typické auto nejakého Pabla Escobara. Made in Taiwan, chlapci, už nie je made in China tuto. Sem normálne ľudia chodia vo voľnom čase vyhadzovať odpadky. Sem do krvavých šenkov, všade sú nejaké veci a toto vyzerá ako nejaké rozpadnuté auto rozobraté. Ľudia, tu je nejaká obrovská jama, neviem, čo sa tu mohlo robiť. Kámo! OK, toto musíte vidieť, ľudia. Toto je tá najlepšia miestnosť, ako sme dneska videli. A toto som mimochodom vo videu žiadnom nevidel, takže sme prví. 300 lajkov po tomto videjku a prídeme sem do krvavých šenkov prespať 24 hodín. Kámo, tu sa dobre parkuruje. Tu prídem starým borci kolaborácia. Toto vyzerá do videa neskutočne dobre. Aha, a fakt. Momentálne sa nachádzame v mieste... Kámo, to čo bolo? Videl si to? Hej. Kúkaj, ukáž im to. Čo bolo? Počkaj, ja to urobím, lebo ty sa smeješ na tom. Nesmejem. Nad tým nevidno aj tú miestnosť. Momentálne sa nachádzame v miestnosti... Čo to bolo? Ja som tam nič nevidel. What the hell? Dobre, čo som chcel povedať? Za mnou sa teraz nachádza takáto extrémne cool chodba. A je tu ďalšia miestnosť a táto je extrémne cool tiež. Čo toto mohlo byť? Keď viete niekto, čo toto mohlo byť, tak to napíšte prosím do komentárov. Veľmi ma to zaujíma. Ináč tá akustika je tu strašne dobrá. Žiadna ozvena, dobre na štúdio. Dobre sa tu dýcha. Kámo, to je tiež dobre. No, myslíš si, že toto sa prepadlo, lebo tam niekto bol? No, Surflex. Podľa mňa tuto niekto išiel a prepadol sa, lebo to tak vyzerá, že tu niečo proste padlo. Momentálne sa nachádzame ešte pred jednou zaujímavou budovou, kde je vidno, že je nejaká pivnica. Podzemie ešte. Podzemie. Tento lesík vyzerá tiež dosť strašidelne, úprimne. To je nejaké pokračovanie. Túto fotku by si mohol tak túto fotku spravíme určite na Instagram. Kto ma tam nesleduje? Volám sa tam Partak Potřítko Reel, odkaz máte v popise. No, toto že absolútne není signál. Není signál? Ne? Tak to je divné, lebo to je dedina. Stále to je dedina, takže je to dosť divné, lebo tu normálne niekto aj býva ináč. Sú tu asi 2 domy a jedna firma či 2. A ako môžete vidieť, nič iné ako vrany. Nepočujem. No keď tam je náhodou vražda, ne? Teraz sa musíme rozhodnúť, Damian. Tam alebo tam. Alebo sa pozrieme ešte, čo je tam. Myslím, že tam. Keby tu bol signál, tak dám stream na mojom Kiku, ľudia. Tu sme vyšli a išli sme rovno sem. Uvidíme, čo nás ešte čaká na ceste späť, pretože na druhej strane dediny ešte niečo bolo. Vraví sa, že na tej druhej strane, kde je menej budov, sa stala jedna veľmi zlá vec. Čo nespravím pre video, ľudia? Kámo, to je extrém. Nespadni. Pozerajte. Ty kokos, akú dobrú ruletku. Kámo. Tak toto nie je dobre bezpečné. Hej ľudia, tá strela išla takto vedľa nás, prísahám. Ľudia, momentálne sa nachádzame na najvyššom vrchu krvavých šenkov a tu sú všetky opustené budovy, ktoré tu sú. Tam je strelnica, reštaurácia. Poď, lebo nás zabijú. Ideš? Ľudia? Dobre, tak to nič. Tie strely sa normálne letia, ja musím ísť dopredu, lebo nás strelia. Toto je asi najnebezpečnejšia vec, čo sme spravili. Tie strely normálne vám prísahám na všetko, čo... Tadiaľ to lietajú tie strely, že... Neviem, či to je na mikrofóne počuť, ale dúfam, že hej. Good boy. OK. Toto miesto má strašidelné, naozaj veľmi hnusné a kruté historky a príbehy o tom, čo sa tu stalo. A možno na tom bude aj niečo pravdy, čo ja osobne moc neviem, ale je to tu všetko opustené a pre nejaký dôvod závažný to bude. Takže možno to je pravda. No čo ja som zažil a čo by som vám chcel povedať je, že toto miesto teraz není vôbec v ničom strašidelné. Tam je moja láska. Tam je naše autičko. Kámo, jak rýchlo ide? Spoď. OK.
Už som doma a ďakujem každému, že ste si pozreli toto videjko do konca. Ja budem veľmi rád, pokiaľ zanecháte odber, lebo skoro nikto ho tu nemá. Mal vás tu možno 30% iba odber. Takže budem veľmi rád, keď sa uvidíme pri ďalšom videjku a napíšte dole komentár, bude tam súťaž o 10 €. Takže peace. See a man in the mirror that I'm proud of. In way too deep on my mama, I need power. Babies on the street, coming hits like every hour. If you want some beef, yeah, baby in a coward. You better stand clear. Only alive for some dead precedents. I'm the man in the mirror. I'm here.